Bang, čau ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska ideme tutoriál ako hrať Ravage na mobile part 2, lebo minulý tutoriál, jak som ho robil, tak v niektorých veciach som sa aj zmýlil. A od minulého tutoriálu uplynulo aj veľa času, možno ste ho niektorí videli. A teda idem vám ukázať aj moje nové skiny, lebo som ich získal celkom veľa. Prvý skin, ktorý som získal, bol AUK. A potom ďalšie tieto 3 skiny. Potom Event Horizon a Kraken Sniper som získal. Karambit som získal. A ešte tieto Dagger krásne som získal. Handgunu a krásny slingshot. A teda ideme do shooting rangu. A neviem, aj toto som získal a toto a toto. OK, ideme do shooting range a tam vám ukážem teda ten tutoriál, čo všetko musíte urobiť. OK ľudia, takže už som tu na shooting range a ako vidíte, to vidíte, poviem. A teda, ako vidíte, moje nastavenia sú doma. Moje nastavenia na mojom originálnom profile vyzerajú takto. OK, to ste teda videli. A teda teraz vám ukážem, jak sa na to upraviť nastavenie. Takže ideme na môj profil 1, ten som už všetko resetnúť. Takže, ako vidíte, tak toto vyzerá strašne reálne hrozne. Ešte k tomu aj je tu autoshoot, mám na tomto profile. Možno, ktorí videli minulé video, tak ste videli, že autoshoot nemám a že som ho tu vydal aj na tomto profile. Ja som ho resetnul pre tento tutoriál, takže ľudia. Ako vidíte, autoshoot je veľmi otravný. Takto strieľaky samé. Neznášam autoshoot. Ja ho ani nechcem, to je na nič. Keď nejakého kamaráta a s ním chcete hrať a mu poviem, že súbujem, že ťa nezabijem. Zoberiem si prístiaľ, ktorý vyzerá normálne a proste ho sa to zabijem. Takže prvá vec, ktorú robíte, je, že pôjdete do game, tak ktorý chcete, keď chcete byť pro player. Pôjdete do game a nájdete si aim assist a autoshoot. Takže a má autoshoot tady srdce. To je jedna vec. OK, tak my sme mali. Teraz sa ideme premiesniť hentam. Takže, OK, už som tu na. Ako vidíte, veľmi otravné pre niektorých hráčov, čo pre mňa je veľmi otravné napríklad, je to, že jak proste tie ikonky, jak si viete, napríklad pre youtuberov, ktorí keď ste takí malí youtuberi ako ja, a natáčate na mobil a nemáte poriadny počítač ako ja, tak je pre vás veľmi No, ľudia, už som to našiel, bolo to hneď na začiatku, takže urobíte toto presne. Takto, ak chcete, je to najlepší stroj na 90, že on to takto krásne nebude vidieť. Keď natáčate video, vám to tam nebude zavádzať, vidíte? Je to na mojom originálnom profile, keď si ho dám, tak to tu mám tiež. To je asi tak, to musíte urobiť, podľa mňa. Teda OK, ideme na ďalšiu vec. Ďalšia vec,
ktorú podľa mňa urobte, bude, že to je jedno to voši, kdekoľvek. Proste choďte sem dole a dáte Dark Blitz. Je to oveľa lepšie. Počakajte, lebo keď si dáte flashbang, to ukážem, že to vám neviem originálne prečo. Komu to si vidí. Tak si zoberte napríklad takto video. A dáte tam flashbang, tak nebude to normálne biele, ale bude to vyzerať nejak takto. Prečo ma to neflashlo? Vidíte, vyzerá to oveľa lepšie. Nie je to ani také otrávne. Napríklad, keď hráte v noci, vás to flashne, vaša mama príde za vami a vynadáva, že prečo hráš? OK, takže OK, to je jedna vec. A teda ďalšia vec, už to nechám na vás, ale to nemusíte robiť. Ale je to veľmi dobré, že keď pôjdete o video, ako vidíte tu má File of View, tak normálne to máš na 80. Takže tí, čo začínajú. A to sa nedá s tým hrať podľa mňa. Ktorých toto hnevá, ktorých sa to nepáči, robte rozhodne toto. Dajte si to krásne takto na 120. Vtedy máte normálne vidíte. Môžete natáčať videá tak. OK, takže to je ďalšia vec. Ostatné už nechám na vás a teraz vám idem ukázať, že ak to dobre hrať s týmto a takto proste hrať s týmito nastaveniami. Nie si nájsť nejakú hru a ideme na to. Už nevelo. Takže ja si mu nabubený loadout. A ideme hrať a to si jak musím dobre hrať. No. Dám ho. To vyzeralo jak takže takto. Zahrá super. Ja keď hodil flashbang, tak mám. Takže vidíte. A keď natáčate video ako ja teraz, to vyzerá veľmi dobre. O nie. Po ňom. Ja sa spomínal, ale si sa nedajú. Jen tomu na miesto oného. Mám s revolverom. To je s revolverom som teda super net. Musím vyhrať 5-0 aspoň. Mám 5-0. Tak asi nevidel môj tutoriál, že si má vypnúť autošut. Mahnem. Tak ale aj tak si bude uzmúste. A robím súťaž o screencasku. Na konci prázdnin, keď začne škola, vyberiem víťaza. Kto na tomto videu dá najkrajší komentár a napíše svoj nick, tak možno ho vyberiem a vyhrá súťaž. Samozrejme, nemôžete písať mi, akože nežebráte, akože strašne, normálne mi napíšte pekný komentár. Môžete aj žebrať a potom pochybujte o tom, že vás vyberiem. A možno vás vyberiem. Ale určite niekto vyhrá. Takže sa pripravte a napíšte mi nejaký krásny komentár, ale musíte byť aj odoberaní.
dajte aj odber, aj like, ináč to súťaže nemôžete zapojiť. Kamo. Moje posledné video bolo nedávno a to bolo hento video s tým, jak sa to volá. S mojím otcom, čo by vyberal udavky, a keď chcete part 2, tak mi napíšte do komentárov. A určite si ho zjavnite. Odkaz máte dole v popisku. Kamo! No, je po ňom. OK, tak máme jednu hru. A teraz, jak to vidíte, sa s tým hrá veľmi dobre, ale teraz ideme na druhú hru a si všetko idem resetnúť a že či s tým dokážem vyhrať. Ten autošut neviem, ale bude autošut si ale vypnem. Autošut. Asi vypnem si autošut. Takto, to si vypnem a všetko si resetnem. Poď, resetnem sa. Iba to bude hrozné. Uvidíme, či s tým dokážem vyhrať. To je jaký zlý movement. Ľudia, to sa nedá hrať. To som ešte dávno nehral. Takto. Ideme na hru. Či to dokážeme vyhrať. To neviem. To dokážeme prekontroliť. Ľudia sa strašne trápať. Ne, ale to som si ešte na PS, to je strašné. Tak to možno som prevedal. Jo, to je strašné. Ani neviem tam. To ja toto môže niekto používať. Ide, kto nemá rada, dáte like a odber. Samo! Už naozaj, vidíte, jak sa s tým zle hrá? Nechám ho vyhrať 3 boli, potom si zmením na môj normálny profil. Ale vidíte, že sme. To bolo lucky tam. To bolo lucky tam. To bolo lucky. To bol worst. Kamo, dobrý kill som dal. To musíme dať. Mám ostalo viac ako on. Ľudia, a tešíte sa z prázdnin? Ak áno, tak napíšte mi do komentov, čo na prázdninách máte najradšej. Keď nemáte radi prázdniny, ani nepíšte. OK, poď. Idem musieť ďalej. 3, poď. To musím vidieť. Neviem si to, že mi tak dokáže hrať. Kámo. Víš to fakt? Skúsim to vôcť. Bursku sa to vôbec nedá, kámo. Týbek. Keď si to pravdím na srdce, to fakt. Oni zlepšili bol zvorajku, alebo čo? Ale väčší damage väčšinou, nie? Bo ja som sa zlepšil. To je reálne ťažké. Tak sa nezhoršila. Tak sa svojho dobrá, chodím ako predtým. Okej. Skúsim si to na takom posledné kolo. Neviem, sme teďka porazili 5. Ne, to bude 5-4, alebo 5-3, alebo 5-4 a pre mňa ja možno prohrám. Neviem. OK, ľudia. To čujem! Tak sa mi to bolo. Ideme naspäť. OK. Mám nic nastavené. This is the end. Hold your breath and count to 10. Feel the earth move and then hear my heart burn.
textry ľudia, textry. A s mojimi nastaveniami som vyhral 5-1. Ok, ľudia, takže to je asi najhorší nápad na svete. Takže to sa mi neplatilo, to sa mi nemá robiť. Mám to v e-shope. Toto asi bude pre toto video všetko. A teraz sa učím dať aj odber. Musím to brať. Sa mi dosiahnuť aspoň taký 150 odberateľov by som chcel. Máme 100 teraz. No neviem, to je veľa celkom pre mňa na mňa. A teda si idem prepnúť môj normálny profil. A teda možno určite si pozrite na minulý tutoriál a teda ja sa mi učím. Dovidenia a užívajte si prázdniny.